Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Ideme na to? Kamera, klapka, ideš. Boj se mnou, lásko má. Ja ukážu ti cestu. Jeden, nemáš pocit, že už máme po tých 32 tuším epizódach v podcaste tak trochu tak zatuchličko. Nepríde ti? Teď mi to príde hodne zatuchličko, pred létem. Nie je to ako teplom, ale myslím si, že je to aj tým, že proste máme samých chlapov v jo, tých našich podcastoch. Ano. Je to tak dobré fotroviny, ja viem, ale však to není iba o chlapoch. No bez tých ženy by ste byl ten fotr, že jo? To je pravda, ani by som to asi na tom svete nebol. Jasne. Kredit všetkým, že nám pozdravujeme. A ja som mal taký sen. Pamätáš si, jak sme boli spolu vo Viedni na vianočných trhoch, kde som sa by the way o deň pomýlil a boli sme tam o deň skôr, než začali vianočné trhy. Ano. Takže sme neboli na vianočných trhoch. A večer sme sedeli na tom ubytovaní, kde sme boli a už sme dávali nejaké vína, nejaké pivka, už neviem. A naše ženy si strašne tak ako hrkutali medzi sebou a hrozne do nás šili. Ale strašne nás grillovali. A v tom momente som im vravím, že tak vy hrdinky, no tak prídete do toho našeho podcastu, tak my vám dáme mikrofóny, tak poďte, vy budete prvé ženy a pogrilujete nás, proste dáte to všetko von a zrazu jak skrotli. Áno, to si pamatujem. Po tejto nabídke povedali, že ale veď my tam nemáme čo povedať, však všetko je v pohode. Moja mama chtela do podcastu, pretože byl môj táta. Říkal, a ja pôjdu taký, říkám, ne, to je jenom pro kluky. Ale dnes to zmeníme. Dneska to zmeníme, pretože dnes sme si pozvali ako hostku pani detskú psycholožku, pani Tóth Šinčákovú. Tótovú Šinčákovú. Naučil som sa to. Viete, koľko som sa to v aute musel výborne, učiť? Výborne, zvládli ste to výborne. Je to naozaj o tom, že dať si dve mená znamená, že jedno je potom mužovi a druhé je podsta môjmu otcovi, takže je to vlastne akože podsta dvom mužom. Wow. To mi nenapadlo. A to je tá výhoda toho, že žena si to takto môže dať, krásne a užiť si tú zvukomalebnú svojho mena. Ale podľa mňa veľká výhoda fotrov oproti ženám je to, že máme posunuté hranice v hraní sa. Ako takom. Môže byť. No, ja neviem ako u teba, ale u mňa to tak určite večné je. Večné dieťa. Presne tak. Nikdy som asi ešte nedospel, nemal som ten prvý low a nemal som ten prechod do dospelosti asi tak, takže stále sa s tým hrám a hrozne ma to baví. A tie hranice mám posunuté úplne inak. Vieš, koľko som dostal poza uši za to, že sa hrám neprimeraným spôsobom so svojimi deťmi? To je veľmi zaujímavé, že a ja ako z toho psychologického hľadiska, že čo je neprimeraný spôsob sa hrania s deťmi, keď my hovoríme, že hra akákoľvek je v podstate učenie dieťaťa, čiže tým, že dieťa sa hrá, ho vieme veľmi veľa vecí naučiť. V každom období jeho vlastne života máme nejakú hru. Aj? Podľa veku tých detí vieme, aká hra im príslucha a jednoznačne je to o tom, že ja hovorím, že aj dospelí sú vtedy stále ešte akoby použiteľnými deťmi, ak sa nezabudnú hrať. Tak dúfam, že ma teraz niekto nezavrie za to, aké hry tu poviem, ale dávam skôr také akože už ľahko adrenalinové aj pre malé deti. Ja neviem, vyhadzujem tú malú už tak ako ľahko, hej, aby sa aj nič nestalo, ale stále je to hra, stále je tu baví, alebo chlapci si my robíme proste skoro salta na gauči. A žena tam len tými rukami zalamuje, preboha, nech sa vám nič nestane. A mne to vôbec nepríde tak. Ja som zase ten, ktorý ako by nastavuje tie hranice, že už ako říkám, bacha, tady... Ja som vedl decka, akože v turistiáku a vždycky som úplne největší hrúza, byli sme vylezli na nejaký hrad a ty tam byla ta skála proste. Každou ja už som videl, jak tam všichni napadají. Jako. Dobre, máme asi aj ako ľudia takú tú líniu toho svojho strachu. Ja vždy deťom hovorím, že nie sme nebojsovia. Máme nejaký strach, ktorý je v nás zakorenený a veľmi potom záleží presne, ako sa správame k tomu a ako sme tým druhým protipolom, to je tá odvaha. To znamená, že sú decká, ktoré naozaj dokážu ísť hlboko, hlboko cez svoje možnosti v tom, že teda nemajú strach. A sú deti, ktoré zase majú taký prírodzený rešpekt a strach pred mnohými vecami. A vždy pri takýchto akože športových veciach ja hovorím, že ešte zvážte druhé riziko a to je otázka, ako mám to dieťa pohybovo zdatné. Ak mám vážne dieťa, ktoré sa podkyňa o vlastné nohy, tak pozor na to, že s ním robím nejaké veľké športové aktivity. Ale ak je to super diecko, ktoré môžem hodiť, ono sa ešte stále smeje a nič z toho nemá, zážitok je v pohode a chytím ho, tak neriskujem jeho zdravie. Týmto som strašne bojoval, pretože môj starší syn bude mať teraz 6 rokov
a on je veľmi inteligentný, ale je to strašné drevo. Nemehličko. To bol môj prvý chlapec, že? A videl som sa v ňom tak trošku... Ašpirácie tatinka, presne, nevložené do dieťaťa. On tam chudá greval na tej preliezačke, že mal tam ako 3 stupienky dole. Ale už reval, táto, poď mi pomôcť. A hovorím, nerev, však to zvládneš, však to zvládneš. Dobre, úplne perfektná vec. A ešte najlepšie slovo, ktoré mu môžete povedať, neboj sa. Však no, je to pohoda. To som určite použil nieraz. My hovoríme, že v tom slove je začiatok toho nášho strachu, lebo je tam to boj sa a dieťa to nie nepočuje na začiatku, to nie je podstatnou informáciou. Takže mu ešte rozdávame strach, že principiálne je to tak strašne vysoko, že by sa malo bať. Takže zásadne buď smelý a princíp je, ja ti pomôžem. Hej? A druhá vec je, keď vidím dnes v očiach, tak to prispôsobím. Hej? Že radšej na tej pevnej zemi je pre ňoho lepšie. A keď je kreatívny, tak poďme do niečo úplne iného. Takže využíme jeho potenciál na to, čo je, dajme tomu, naozaj pre ňoho zábavné. Ja, počkaj, a takže neboj sa, je špatný. Aha, tak to vysvetľuje to spoustu vecí. Tak čo, pretože, to, čo ti to vysvetľuje? Ty máš nejakú asociáciu. Jo, Protože my sme byli, proste sme si hráli v nejakým parku, ja som to úplne videl. A Olivka niekde, akože ešte ani neumiela chodiť, podľa mňa tak klečela, hrála si s nejakým balónom, a som videl, jak sa k ní blíži pes a říkal som si, Ježiši Kriste, a presne na ní skočil a povalili, jo. A nic jako, že nezautočil na ní nejak jako zásadne, ale chtěl si s ní asi hrát. A ona od té doby měla strach z těch psů, že jo. A vždycky, když jsme šli, tak jsem říkal, neboj se prostě, to je pejsek, nastav mu ruku prostě a musíš se nechat očichat. A ještě horší. A teďka ona chodí a vždycky, když jde nějaký pes, tak se schová za mě a ještě řekne, neboj se. Prostě. Takže zkusíme tento úplně hrozný model, z kterého mě jako psychologovi stojí vlasy na hlave. Úplně opačně a jinak. Čiže jednoznačně o tom, že dieťa si nemusí pamätať spomienku, ale to, že ju pobavil pes, si bude pamätať na celý život. A je to ten princíp, kedy ona by mala byť o tom, že poď, schovaj sa, alebo urob to, aby si sa cítila bezpečne. A keď psík prejde, tak, tak môžeme o tom trošku porozprávať, že či bol veľký, malý, či jej bol sympatický. Hej. Prípadne, ak ona povie, že chce ísť o 2 metre ďalej, lebo ten pes je naozaj veľký, tak to s ňou jednoznačne musíme urobiť. Pretože toto sú tak podvedomé mechanizmy, že na to, aby ona zvládla tú situáciu bez toho, aby naozaj vnútorne pociťovala strach, tak možno až v dospelosti, keď sama bude mať deti a dá toho bobríka odvahy, že bude držať vlastné, bude sa klepať, ale pritom naozaj okolo psovi prejde. Mám presne takýto skúsenosť s mojou vlastnou sestrou, že nám cesta do školy trvala hodinu, ak sme náhodou stretávali psa, tak ona odbiehala do vchodov a schovávala sa a vybiehala podľa toho, aký veľký pes prišiel. Nepamätá si tú skúsenosť, že ju nahnal pes do kúta, ale celý život to mala v sebe. Aha. Takže pozor na to. Takže teď čo teda říkáte? Že chodiť s ňou okolo tých psov, ale nenútiť ju do žiadneho kontaktu. Okay. Skôr ju ubezpečovať, že budete tak blízko alebo tak ďaleko, ako ona bude potrebovať. Ano, jasne. A potom si povedať, či je ten psík bol sympatický, jasne, a či by bola ochotná do toho vôbec ísť. Hej. Okay. To je dobré poučenie. No a čo mám robiť teda s tým chlapcom? Nájsť mu úplne iné kreatívne vyžitie, ako je šport. Konštrukčné hry. Stavebnice? Strašne ho baví Lego, kamienky, kresli si. Čiže robí všetky tie, nazvieme to, že krásne, tvorivé a intelektuálne. Lebo samozrejme, že dieťa, ktoré nie je pohybovo zdatné, si vonku nájde nejakú inú aktivitu, ale šport to asi nebude. Ale zase opačne, že ja tomu hovorím, že indoorové a outdoorové deti. On možno patrí naozaj k tým, ktorí sa vo vnútri cíti dobre a tam si nájde 1000 aktivít. Teraz, keď to vlastne takto hovoríte, tak si uvedomujem vlastne, že prečo sa veľakrát naozaj doma hráva nekonečné hodiny a on pritom vydrží s legom, s duplom to, čo on vie postavať z tých stavebníc. To je úplne neuveriteľné. Perfektná hlavne, kreativita. Viete, čo ma na tom baví úplne najviac? Že to baví aj mňa. To je okay. Úplne nejlíp vymyšľaná hračka. To bylo. Jednoznačne áno a je to naozaj čarovné v tom, že ja mám deti, ktoré prídu a povedia, že chcú k tomu ten papierik, to znamená, že chcú ten návod, sú naučené, že teda chcú postaviť niečo, čo má samozrejme zmysel. A potom sú tie, tá druhá kategória, ktorá ide do absolútnej tvorivosti. Hej? Ja sa môžem priznať, že za moje deti, ktoré teda majú 15 a 18, tak my máme schovaný jeden celý perinák, kde máme Lego hračky. Porozdávali sme všetko možné, ale napríklad Lego sa neboli ochotní vzdať. Dcéra má svoje, dievčenské, on má chalanské. A nie sú ochotní sa toho, ani pri tom veku, ktorý teda majú, vzdať a posielať ďalej. Povedali, že tie hračky si nechávajú. Môžeme prísť na návštevu, my si to možno aj zaplatíme, pokiaľ máte celý perinák. Ja som ale my sme to isté udelali, hovorila, ale, že prenajímajme to, alebo sa proste dovolme, urobme z toho herňu, pretože naozaj to sú hračky, ktoré podľa mňa budú mať hodnotu aj za celé roky. Jo, a to je presne, my sme teďka
s kamarádama zjistili v hospodě, že vlastně bychom mohli začít kupovat Lego, který se líbí i nám, takže no jsme si začali kupovat Lego a děláme to tak, že máme jako, že jeden koupí Lego a pak si ho půjčujeme navzájem a takhle jako rotujeme ty Lego. A každý musí... u toho staví ty děti s náma, že jo. Ale a... každý ho potom rozoberie na konci důvodu. No jestli se musí rozobrat zase zpátky do pytlíčku a je to komplikovaný proces a myslím si, že naše ženy z toho nejsou úplně nejšťastnější, ale vlastně teď jsem dostal Lego přátelé na Vánoce, což byl super dárek, prostě takový to, jak jsem si vzpomněl úplně na to, ale podle mě to je, že si to člověk hrozně asociuje s tím dětstvím. Že jsem si vždycky to Lego dostal jenom na Vánoce, protože to to táče, že to bylo prostě hrozně drahý, jako a tak babička vždycky někde sehnala bony a koupila to v Tuzexu. A potom jsem to, že a teď si pamatuju prostě ten pocit, že všechno je dobrý, v Vánoce, taky to příjemný, a tak stavíš to Lego. Takže jsem letos zase stavili prostě Lego a bylo to super. Zajímavé je na těch dětech v určitom věku, já mám taky těch 8 až 10 ročných, kteří k tomu dokonce přistupují tak, že mnohé ty věci jsou naozaj jakoby těžké. A dávajú si to ako výzvu a metu, hej? Že ja chcem niečo, čo dajme tomu nie je vo vekovej kategórii mojej a on je potom schopný naozaj 3 večery tráviť pri tom a dokonca tak, že si akoby ten pôžitok rozkladá, že mi naozaj povie, že ja to dostanem a potom som dohodnutý s našimi, že mi nedajú napríklad narodeninové darčeky, nie všetky, ale každý týždeň mi dajú jeden. Aha. A ja potom 3 večery trávim tým, že si to staviam. Že to je pre mňa akože absolútne dieťa nastavené na zážitky, ktoré si povie, že 3 dní si to budem stavať a nám si ten pôžitok rozdeliť. No ja som teďka, my sme mieli Vánoce, slavím Vánoce, pretože moja žena je z dvojčat, tak hodne sme ako spolu, pretože tak asi by ste k tomu měla co to říct. To k tomu patrí, ano. A úplne presne, že jo, decka prišli k tomu stromečku a úplne som videl toho Matýla, máš 3 roky, jak biežel, udial taký ten rychlej sken. Hnedka pochopil, co je Lego, to vzal, roztrhal to. Ale věděl, že to je jeho. Už pak ho nezajímalo vůbec nic prostě, vůbec nic a jenom seděl a stojil s to Lego prostě. Úplně jsem se viděl v něm, jakože prostě vidíš tu krabici velkou, teď to vezmeš, štěrchá to, ježiši Kriste, to je skvělý a jdeš prostě cokoliv jino. Čo v tom je? Je v tom to, že kým to nie je postavené, tak to neexistuje. Oh, okay. Čiže to malé dieťa vidí ten obrovský zážitok a pôžitok, ale na druhej strane nemá ukončený ten proces, kým to nie je postavené. No. Čiže tam tá túžba to postaviť a to, že si to niekto vie oddialiť, je podľa mňa skoro nemožné, hej, lebo všetci chceme naplnenie tých svojich túžob v podstate skoro hneď. No ono to ešte pokračovalo tady ten večer v tom, že on má 4 roky, takže ja neviem, to bol aký Lego City a nebyl schopný to postaviť sám. Aha. A tak pak, když sme uspávali ty deti, tak on říkal, táto, nebudeš číst pohádku, budeš stavieť Lego a tě ráno postaví. Ako nás deti ukolujú, hej? Přesně, jako, a ráno to vlastne bude postaviť. Ako špeciálna vec týchto stavebníc je, že my máme hrozne veľa dupla doma. Je to kvôli tomu, že mám vlastne 3 deti, 6, 3 roky a úplne maličku, takže proste si s tým úplne prešli. A tým, že to baví aj mňa, a ja si z toho staviam nejaké hračičky. Mm-hmm. Staval som si minulé formule, postavil som si autobusy, postavil som si vrtulníky. Ty jsi tak šikovnej. Ja, ďakujem. Či to je takový ten nejznámější mem, jak bylo na Lego vždycky napsaný do 99. A tak to paní často svíčka má říkala. A to prostě platí. To nejhorší, že prostě už nesmí stavit Lego. Ale mne na tom príde fascinujúce to, že ak ja som sa vynašiel z týchto nenávodových vecí, že som si ich vymyslel sám, tak viete, čo spravil ten môj starší syn, ten, jak si to vypovedal? Nemehličko. Nemehličko, krásne. Tak normálne to začal kopírovať. Ano. A ešte si to vylepšil. On na tie vrtulníky popridával vrtule, ešte dozadu, samozrejme bola na vrchu, ale ešte dozadu popridával vrtule, spravil tam také tie lyžiny a hral sa, že to pristáva na vode. A ja som poviem z toho čumal, že kam to, kde si toto videl? A on, nikde som to nevidel, to ma napadlo. To ako deti dokážu spájať súvislosti a častokrát naozaj to, čo my si myslíme, že musia všetko naživo vidieť, tak jedna vec je, že majú úplne iný prísun informácií. Predstavme si seba, keď sme boli malí a predstavme si dnešnú generáciu toho, aké oni majú informácie, k čomu všetkému sa vizuálne dostanú, sluchovo dostanú, čo naozaj je obrovská, obrovská paleta informácií. My im odpovedáme na každú otázku, ktorú nám vo väčšine položia, aj keď niektoré sú veľmi ťažké. Čiže oni naozaj žijú v informačnom búme a tým pádom aj podľa toho konajú a vedia si naozaj nielen fantáziou, ale teda aj tými reálnymi poznatkami tie veci doplňa tak, že z toho vznikajú krásne veci. Takže mi chcete
povedať, že on si to ako zreálnil, alebo že to nasal niekde predtým? Určite, možno nepodvedome, niekde mal nejakú reláciu, možno išiel okolo telky, kde bolo niečo, kde pristával vrtuľník a on videl vrtuľník s tým, že by pristával na vode, alebo nejaké lietadlo niekde. A ostalo to v hlave. Druhá línia je, že samozrejme, že to mohlo aj vytvoriť kvázi vlastnú predstavu, ako by mal vrtuľník vyzerať, ale tak to je otázka obrovskej kreativity, že či by vedel, že vzadu má mať vrtuľu, alebo asi fyzikálne vedomosti ešte nemá, hej? Aby vedel, no, že vrtuľník potrebuje aj vzadu vrtuľu. Tu som si úplne není istý, minule som zostal naozaj pohoršený, ako my sa celkom doťahujem so ženou, ale prvýkrát ma fakt urazila. Áno. Pretože som sa tak zamýšľal potom, že možno, že má aj ako čiastočne pravdu. A chválil som toho svojho syna prvorodeného, že je fakt inteligentný, že je to zároveň s ním ako ťažké, lebo tú inteligenciu zneužíva a využíva aj na iné veci. A moja žena do toho len sa tak posadila a vraví, že no, už teraz je chytrejší ako ty. Mm-hmm. Tak ako... Dobre, chcete realitu? Dajte. Áno, je chytrejší. V zmysle, nie tu a teraz. Ale teda celkové sa ukazuje, že ďalšia generácia detí, ktorá samozrejme je, keď my robíme testy inteligencie, keď by sme sa pozreli do toho, že keď máte intelekt nad 130 a vyššie, tak vás zoberú do menzy, mm-hmm, hej, čiže ste vyšší nad priemer, až teda nejaká tá genialita, tak dnešná generácia detí, samozrejme, akoby väčšie percento detí začína spadať do tej kategórie, že to naozaj naplňajú. Hej, čiže je to asi chytrejšia generácia. V tomto veku ešte asi nie, že my to vždy berieme tak, že mentálny vek voči fyzickému veku. My máme už ako dospelí smolu, že ten fyzický vek máme už väčší a ten mentálny nám úplne nerastie. Hej? Takže musíme vychádzať z toho, čo máme. Takže už nám to tak, to číslo nie je až také zaujímavé, ale u tých detí my napríklad, keď meriame naozaj ten intelekt, tak práve okolo tých 5-6 rokov je taký ten boom toho, kedy tie deti naberajú poznatky, ale aj majú spôsob myslenia sa dotvára rôznymi spôsobmi. Čiže on vás naozaj zavalí nejakou takou logickou úvahou práve preto, že medzi 5-6 rokom je to extrémny boom. Oni sa pripravujú do školy. Oni sa pripravujú na to, že začnú systémovo chodiť niekam, kde musia dokazovať svoj výkon. No, zamýšľam sa teraz silno nad tým, ale mňa na tom akože vyslovene vytáča a neviem s tým zatiaľ pracovať, a to zneužijem ja teraz vás, aby ste mi poradila, jak to mám robiť, že on je absolútne hysterický v tom, kreslí si, miluje kreslenie, spraví jednu čiarku vedľa, roztrhá, zmačka, pol hodinu tam na rieka a potom pol hodinu na rieka, že to je zmačkané. Ja neviem, čo s tým. Dobre, ašpirácie dieťaťa. Jeho snaha je byť úžasný a to, čo má v hlave, čo si možno on v tej hlave už nakreslil, alebo teda chcel to tam vidieť, sa mu nepodarí jeho motorikou, to znamená prácou ruky, dostať do takej podoby, ako by si želal. A je to rovnako o tom, že presahuje akoby svoje možnosti, ale na druhej strane jednoznačne chce. A jak mu to ja mám vysvetliť, že tá chyba je OK? Tak chyba je OK, ale v jeho ponímaní nie je. Čiže učme ho možno to, že ako tú chybu môžeme napraviť. Čiže napríklad základná je guma, ale ešte aj to, že tie deti nevedia gumovať, tak tým pádom, keď máš nejakú čiaru, ktorá ti nesedí, tak povedz, ja ti pomôžem, vygumujeme to do stavu, ktorý sa ti bude páčiť. Oni nie sú totiž ochotní ani začať nový obrázok. Predpokladám, že táde cesta nevedie. Hej? Ešte bola u nás doma, sám. Áno, jasné. Aj ako malá mucha niekde v pozadí. Áno, je to naozaj o tom, že on nový obrázok nechce začať, lebo tá aktivita, energia, ktorú do neho dal, je taká. Čiže ja im vždy hovorím, že skús to nejak napraviť alebo opraviť. Skús vymyslieť niečo, lebo na to tú kreativitu má, ktoré by tú čiaru, ktorú si tam urobil, nejak akože zmizla by, lebo to, že on to roztrhá, to už je trošku taký afektívny jav, ktorý by sme nemali dovoliť, ale ho pokrčí. Lebo on s tým aj tak potom nie je spokojný. No nie, áno. No, čiže pracovať na tom, aby on, akoby nie, že uznaj chybu, lebo on je dokonalý, on chybu neuznáva, to je jasné, hej. Ale že tú predstavu, čo máš, skús trošku popraviť aj s tou čiarou, ktorú si urobil, lebo to je výborná čiara, ona sa ti tam úplne hodí. Tým, že mám 3 deti a tí moji dvaja chlapci, ktorí majú 6 a 3, sú naučení spolu tráviť hrozne veľa času a fakt si dobre rozumejú, aj keď sú úplne iní. Buďte vďační, že si rozumejú, to je výborné. Som za to strašne vďačný. Ten starší je ten nešikovný. Športovo, ďakujem. A ten mladší je oveľa šikovnejší fyzicky a oni sa doplňajú zase aj naopak v tých iných veciach. Tak si hrozne moc rozumejú. A teraz, tento týždeň bol syn, ten starší v škôlke pri jode a mladší zostal v tom byte sám.
A stávalo sa mi to, že ako oni sú bežne zvyknutí, že už sa zavrú do tej detskej izby, hrajú si tam sami, však v pohode, ja to rešpektujem, že chcú mať súkromie a chcú si tam proste robiť aj nejaké ako lupárne. Povedzte pravdu, ako vám to pekne vyhovuje, že sa sami hrajú. Že vy ma máte tak prečítaného. Je to tak, rodič sa teší, keď sa hrajú ale, sami. Ale teraz prišiel ten problém, pretože nemal tam ten mladší brata staršieho a zrazu len bolo, tati, nebalilo. A neni som na to zvyknutý. Mm-hmm. Už som si odvykol na to, že v to poobede, keď je zavretý v tej izbe, že tam za ním idem a už si robím niečo iné, alebo sa venujem dcere, lebo do ich izby má v svojím filmom zatiaľ zákaz, lebo je tam hrozne moc lega, toho maličkého. A drobnosti. Presne tak. A majú povolenie sa zatvárať. Takže jak ho mám teraz naučiť v tomto momente, že môže sa stať, že ten brat tam nebude. Čo s ním mám robiť? Budem tam musieť byť ja vždycky po ruke, alebo... Tak je to taká dvojitá radosť, ale na druhej strane starosť. Je pravda, že keď majú deti starších súrodencov, tak sú v podstate trošku viac na tom závislí, pretože sa naučia, že vždy tam nejaké iné dieťa pre moje potreby je. Čiže ten súrodenec tam existuje. Inak to mali tí prvorodení, že tam v podstate nemali nikoho a my sme suplovali toho spoluhráča na tie aktivity a na tie hry. Ale áno, asi mu treba pomôcť a ja hovorím rodičom, že je fajn, keď vy na začiatok tej hry idete. Vy ju akoby spúšťate. Vy mu pomôžete ten kontext nejaký urobiť a potom, keď nenápadne zahlásite, že tuto ja niečo mám a odchádzate z izby, tak to dieťa sa vie ďalej hrať samé, ale nedokáže niekedy akoby spustiť celý ten proces a tam potrebuje tú rodičovskú nejakú pomoc. A potom to už pôjde. A prípadne ja to hovorím, že oscilovať. To znamená, že po nejakom čase chvíľku si niečo robím a dieťa je v pohode, ale keď znova mám pocit, že asi by som sa mal vrátiť, aby som podporil to, že ja tam vlastne sa s tebou hrám, len som na chvíľu vybehol, tak znova sa vrátiť a znova po chvíľočke dáme tomu odísť. A takto on zvládne byť krátke intervaly sám. Prípadne vás zavolá, alebo mu dáte nejakú úlohu a keď to dokončíš, tak mi povedz, zakrič na mňa, ja sa vrátim. Čiže osciluje tá pozornosť moja a to dieťa by mohlo ustať. Takto som trénoval synu na Pexeso. Uh-huh. A viete, on sa to zase obratilo trochu proti mne, pretože máme fakt ťažké Pexeso s traktormi. Dajú to určite. Ale ja to nedám. Oni sú tak vytrénovaní, že ja mám dva páry a oni majú všetky ostatné. Vizuálna a presne stránka. To začalo týmto, že som sa snažil, že však chlapci, to je ťažké, Pexeso, tak vyskúšame, aké viete levely, že ich na chvíľku zabavím, aby oni premýšľali medzi tým, než ja chvíľku odbehnem a úplne sa vytrenovali tak, že ja nemám šancu. Je pravda, že tieto veci, pucle, Pexesa, deti majú tak dobre zvládnuté, že tá ich vizualita sa tak rýchlo nastavuje, že oni vás naozaj obohrajú. Aj to double, napríklad taká tá hra, kde musia rýchlo reagovať, to znamená, že pozornosť sa tam cibrí a musíte v rýchlosti reagovať, to oni dávajú tak a ja mám skúsenosť kancelárii, že keď to dám tomu 5-6 ročnému, čo ide do školy, tak sa musím veľmi sústrediť a snažiť, aby som teda uhrala aspoň pár bodov. No ja mám ale spíš ešte jednou skúsenosť, že oni dosť často podvádejí ty decka, pretože nechcú prohrát, jakoby, a ja neviem, ako moc, akože si byť na to decko tvrdej, a fakt ho jako vydrtit, když jako můžu, je jako cesta ho naučit, protože oni fakt provádějí jenom kvůli tomu, že cítí, že prostě prohrávají, tak pak už začnou, a teď jak, že jo, to doble je typický, protože já to vůbec nestíhám, takže když on to řekne, že tam něco takového je, tak to tam teda asi jako je. My si musíme zahrát spolu, Davide. No, na hodiny, ale. Prehráme obidva. Ja. Prehrá, výhra. Nie je jednoduché, aby dieťa sa zmierilo s tým, že prehráva. Je to aj preto, že my ho na začiatku trošku necháme. A druhá vec je, že asi to vážne nie je fér, že my s nimi, lebo v niečom nás oni obohrajú, napríklad v týchto veciach a hrách na tú pozornosť. Na druhej strane niekde zase my máme navrch. Ja hovorím, áno, aj niekedy ho naozaj vytrápiť a povedať, tak nič prehrávaš, tak prehráš. A zase opačne, keď ono vyhrá a naozaj vyhralo bez podvádzania, aspoň teda sme si toho istí, tak ho vychváliť a dať mu tú šancu toho. Prečo deti napríklad neradi hrajú človeče a také tie hry, kde majú veľkú šancu, že to proti ním zle dopadne, že ich vyhodíme, ale majú radi také hry, kde majú šancu oni naozaj vyhrať. No jasné, lebo idú potom, aby zažili ten úspech. Čiže áno, na neúspech ich treba pripraviť. Na to je potom veľmi dôležitá skupina rovesníkov. Tým totiž toto nezožerú a tí budú na nich tvrdí. Čiže ja vždy hovorím, ten rodič môže byť ten mekší, ktorý prehrá a dá tomu dieťaťu tú šancu stále vyhrať. Na druhej strane skupina rovesníkov do ňoho pôjde a keď proste naozaj na to nebude mať, tak prehrá. Čiže oni tam už naozaj získavajú tie reálne prehry a reálne neúspechy. Tam to už nikto tak
pekne neošetrí ako my. To je taká pravda. Ale ste sem priskôr. My sme takí blbí, Davide. To strašne, Richard, tak ja som spätne, čo my tady říkáme za múdra. My sme proste úplne mimo, podľa mňa. No, skôr by mi to, skôr by mi to pomohlo proste byť v tom ako oveľa lepší, pretože napríklad riešili sme tisíckrát to, že či mám svoje deti nechávať vyhrávať alebo nie. A ja som bol za to, že proste na to, aby vedeli, ako chutí víťazstvo, musia vedieť, ako chutí prehra, aby si to víťazstvo vážili. A podporoval ma v tom, aj neviem, či ste to videli, Michael Jordan vo svojom jednom filme alebo seriále hovoril, že prečo on je taký dobrý. Argumentoval tým, že mal dvoch alebo troch starších bratov a hrávali na dvore basketbal a oni ho nikdy nenechali vyhrať. To nebol rodič, to bol brat. Tam je tá veľmi podstatná vec. To boli chalani, to boli rovesníci, to boli decka, ktoré mu to mohli. Hej? A on sa možno hnieval, plakal, zúril, ale nebol to rodič. My sme úplne iná liga proti tým deťom. Ja hovorím, že vždy, keď sa rozhodnem nad tým dieťaťom, vyhrám. No, vyhrám, hej? Alebo si presadím svoje ako rodič. Ja dokonca hovorím, že keď vstúpite tam, kde sú deti, nás je vždy vidieť. My sa neschováme. Ja si môžem čupnúť, ja môžem proste pomaly sa plaziť po zemi. Vždy som dospelý. Mňa je tam vždy vidieť. Vždy mám nejakú rolu. Čiže to je to iné, že tí rovesníci mu to môžu dať a on sa snaží s tým nejak zmieriť, zabojovať, ale ja ako rodič, keď ho budem neustále proste dostávať do tej polohy, že proti mne, akú úlohu majú otcovia v tej výchove, milí páni? My máme splodiť. To sa podarilo, to už je za vami. Dobre, to, dobre tam, ďalej. Tam máme zelené. Potom máme chrániť. Áno. Tak to je moja pozícia. Emócie sú ženské, čiže maminka má pofúkať, pochopiť, vyžalovať sa jedá. A otec má robiť čo? Ciele a ašpirácie tomu dieťaťu. Takže my ho máme motivovať, áno, budovať seba dôveru. Povedať, kam má smerovať, k tomu, ako perfektne sa mu má dariť. A keď otec neustále vyhráva a nedá tomu dieťaťu, aby mu ukázalo, že je šikovné a perfektné a dokáže vyhrať, tak to nie je dobrá rola. Pokiaľ mu mám pomôcť, aby bol sebavedomý jedinec, tak mi radíte, že ho mám nechať vyhrávať. Sem tam môže prehrať. Vo väčšine otec by mohol ho nechať vyhrať v tom, že mu aj povie, že máš úspech, ja si to cením, pre mňa je dôležité, že sa snažíš. Dnes sa napríklad hovorí, že nielen pochvala toho, že na konci dieťa urobilo výkon, ale že sa snaží. Povzbudenie je dnes silnejšia línia, ako pochvala na konci urobil si to. Snažíš sa, spravil si preto všetko, čo sa dalo? To je to podstatné, čo dnes vo výchove hovoríme, že by sme mali deťom dávať. Čiže nie len výsledok, ale cesta. Musím říct doma, že proste to, že sa snažím uklidiť, je dostatečný na to. Aby že to nebude na konci upratané podľa nej? Áno. Ale áno, podľa nej nikdy nebude upratané. Nebude, ne. My sme to řešili cestou sem, že bude najlepšie, když si najmu nejakú uklízečku už. Že to bude ako pro náš vztah úplne nejbezpečnejší. Pri malých deťoch je to niekedy naozaj tak, že keď človek má stíhať všetko, čo má stíhať. A druhá vec je, že s poriadkom, to by sme dali obrovskú tému, ale moje deti ma naučili, že vraj, keď je to upratané, podľa mňa žiť sa v tom nedá. Som veľmi znížila svoje očakávania. A stále je to o tom, že keďže mám dvoch tínedžerov, tak je to o tom, že zmierujem sa typu, že to, čo je na stoličke, týždeň vydrží a po týždni to ide do koša na pradlo. Mama nejak to ustoj, hej? Okay. Držím sa. A niekedy horšie, niekedy lepšie. To je presne o tom, že skáčete po kockách lega, tam je niečo na zemi, tam je papierik, tam je niečo. Ale my to už máme o tom, že možno toho až toľko na zemi nie, ale ten bordel je extrémny. Hej. A nemáte chuť niekedy to dať na hromadu, poliať benzínom a zapáliť? Bolo už chvíle, keď som sa vyhrážala, že to všetko zoberiem a všetko, čo nájdem, neprejde len tým, že to operiem, ale že to teda vyhádžem z toho nášho poschodia. Ale teda zatiaľ ma nedohnali až do tejto reakcie, ale zase oni vedia, že už keď začínam pobiehať a tak, jak som si hovorila, že nikdy nebudem svojim deťom robiť to, čo robili mne, čiže sobota do obeda sa nebude lietať s vysavačom ako besný, to im naozaj nerobím. Ja som myslela, že poviete, že máte robotický vysavač. Máme aj to, Kevina máme, u nás sa volá Kevin. Kevin? Kevin si robí svoje, lebo je sám doma, môže si robiť, čo chce. Je to Albert teda, no? Ale na druhej strane je to o tom, že ja hovorím, že cez víkend sa robí väčší neporiadok, tak sa upratuje potom v pondelok. Najhoršie, že mne tam vyrústa ako druhá moje přítelkyně, protože prostě ta Olivka od ní chytá tady tyhle ty
šurovací a vždycky já třeba přijdu domů a něco jdu řešit, tak nechám boty jen tak a ona vždycky přijde a táto, můžu ti uklidit boty do botníku a říkám si, Ježíši Kriste. Jo, by som bola taká spokojná. No, je, ale to znamená, že až bude 10, tak bude říkat, táto, uklid si ty boty do botníku, že jo? Ja som prvorodené dieťa a moja mama tvrdí, že môj otec mal väčší rešpekt predo mnou ako pred ňou. OK. Sem tam to bolo naozaj o tom, že to moja kritická poznámka bola lepšia. Takže to vás čaká. Druhá vec je, vždy hovoríme, že deti jednoznačne sú obrazom tých rodičov a mne sa teda páči jedno heslo, ktoré hovorí, že výchova je vlastne iba láska a príklad. Že milovať ich a byť im príkladom. Aha. A na druhej strane je to naozaj o tom, že niekedy nám presne vedia nastaviť to zrkadlo. Ja sa venujem tý svý dceři, ona má 2,5 roku a vždycky proste večer a ráno jim mám. Večer proste si s ní hraju, projdu pak s nejakými ty rutiny, koupání, čištění zubů, pohádka, postel. Ráno proste zase vlastne to stejný akorát pospátku. A ona proste řve. Jakože ona v jednom momente se zasekne a začne řvat a dělá proste jako scénu, že to podľa neho si sousedi myslí, že jej tam jako vraždíme. Úplně jako hystericky. Předpokládám, že si nechce něco obléct, no, alebo nechce robit něco. Nechce něco prostě, že já nevím, jdeme umýt zadek a tak to nejdem prostě, jakože, protože ona ještě nosí plinku, jakoby přes noc. A takže prostě musíme ráno umýt zadek a prostě ne, jako a teďka já něco udělám, posunu toličku, ne, musí to zpátky a takhle se to cyklí a cyklí se to cyklí, ale třeba ženě takhle neřve. Když tam nejsem teda. Je to možno o trošku hraní, lebo ako si ľudia hrajú, je naozaj taká zaujímavá vec, že ona trošku uhráva ty situácie. Ale na druhej strane, ja viem, že treba zapojiť trošku takého, čo vy máte ako otcovia. To znamená, že humor pomáha, srandičky pomáhajú, súťaž pomáha. Hej, čiže niečo, čo by bolo naozaj pre ňu zaujímavé. Aha. V tom momente, keď vieme, že ona narazí na nejakú svoju prekážku toho, že nechcem, tak to treba uhrať týmto spôsobom. Hej? Čiže urobiť si nejakú srandu, tak nie, tak mesto, zadočka, poumývame pusu. Bude to to isté? Bude to OK? Ak nahodíte niečo, čo ju zabaví a čo ju rozosmeje, tak sa vám nepodarí dostať ju do toho afektu hnevu. A prípadne nejakú výzvu. Čiže ja vždy hovorím, že obliekanie typu ponožky na ruky, a tak ďalej a tak ďalej a zrazu z toho obliekania je švanda a sranda a vôbec to už nie je také akoby stresujúce pre to dieťa a už si oblečie aj to, čo by si možno za iných okolností nedala. Tá hygiena má tiež svoje úskalia, pretože mnohé tie veci sa opakujú a deti nemajú pocit, že to majú robiť. Čiže to, že niekedy je to, že robíme to stále a druhá vec je, niekedy sú veci, ktoré sú čistenie uši a podobne spojené s nepríjemným zážitkom, bolesťou. A my im tvrdíme, že ono to nebolí. Ale to dieťa mi povie, že ale mňa to bolí. Aha. Aj smrkanie ma bolí, aj niečo robenie ma bolí. Verme im pocitom. Naozaj to zoberme s tým, že toto nemusí byť pre neho príjemné a my to pritom potrebujeme urobiť. Tak hľadajme cestu, aby to dokázalo to dieťa a pritom to bolo pre neho OK. Videl som teraz úplne skvelé video na toto, čo ste hovorila. A ak ho nájdem, tak ho zavesíme k nám na toldo. Bolo to, že jak naučiť dieťa jesť vitamíny. A boli to také tie klasické vitamíny, nie sladké. Obrovské, nepríjemné? No vlastne, také ako celkom hnusné. A bolo to, že rodičia vysypali celý kelimok vitamínu pre to dieťa a dali si obidvaja, že 3, 2, 1, štart. A oni dvaja, tí rodičia to začali do seba hádzať a to dieťa sa len pozeralo okolo, že preboha, čo sa to deje? A nič mu nenechali. Nič ma nechali, ono potom len také zostalo smutné, že ja mám kde. A len ten táto vytiahol tak jeden malý vitamínik a podal ho pred neho a to dieťa len to schmatlo a dalo do pusy. Krásny príklad. Ne, oni boli síce jemne preťažení tými vitamínmi, ale nabušený pepek námorník. Dospolí to ustojí, hej? OK, áno, niektoré veci potrebujeme prežiť, ale ja nemám rada, keď sa naozaj deti nútia do niečoho, čo im je vysosne nepríjemné. A ešte s tým, že im hovoríme, to musíš vydržať. Je to obrovský problém, keď ich potom, dajme tomu, v živote stretnú veci, kde ich niekto bude manipulovať do niečoho, čo oni vedia a cítia, že je nepríjemné, ale my im dávame takú tú víziu toho, že ty to máš vlastne vydržať, čo nie je pravdivé. Ak mi je niečo nepríjemné, je mi nepríjemné, mal by som nájsť okolnosti, za ktorých to zvládnem. A nie, že ten dospelý ma vlastne donúti a ja to akoby dám. Vy nehovoríte, že nebudú situácie, kedy im to bude nepríjemné, pretože ja som si vždycky myslel teraz a ospravedlňoval som si to, že svoje decka do niečoho nutím, že ale kamaríde, veď taká situácia nastane v živote. Život je ty taký, sa musíš, ty proste nauč sa, že to je a ber to tak, že to je. Ale počkajte. Áno, niečo sa potrebujú dostať do toho, že urobiť niečo, čo oni nechcú napríklad, čo sa im nepáči, že by mali robiť. Hej? Každý deň sa umývajú zuby a mne sa to nepáči a budem vzdorovať. Ale to je skôr spojené s takými tými nepríjemnými pocitmi tela.
Že niečo ma bolí a ty mi tvrdíš, že aj tak to mám robiť. Alebo nie som s niečím spokojný a ja ti to dávam výrazne najavo, že nie som spokojný a ty mi napriek tomu akoby niečo nanútiš. Tam je to veľmi problematické. Třeba takové to typické, akože puč chlapečkovi lopatku, cokoliv. No. Že by bylo jako hezký, mi by se líbilo, kdyby moje dítě bylo jako takový velkorysý a vlastně by mu na těch věcech moc nezáleželo, ale jako vlastně nevím. Dobré, tak já se vás rovnou opýtám, ty hodinky, co máte na rukami, požičat? Tak jasně. Davide, telefon chcem. Já kabelku nepožičím, vám to dopredu hovorím, dobré? Ano, máme pravdu a pritom nemáme pravdu. Aj my máme veci, na ktorým nás záleží a ktoré, dajme tomu, majú pre nás hodnotu a asi ich nepožičiavame. Na druhej strane, áno, učíme deti, aby boli priateľskí, aby dokázali tímovať, spolupracovať, je to základná zručnosť, ktorú potrebujú, ale rozlišujme to. Ja vždy hovorím, že mama alebo táto má zobrať o jednu lopatku viac na to ihrisko a keď má dieťa obľúbenú lopatku, tak to nepožičiava, ale má mať druhú, ktorá je v dispozícii typu toto ti požičiam. Yes. A je tá sociabilita vyvážená. To je chytré. A doma rovnako, keď má prísť návšteva, a dieťa má tam tú poličku s tým legom a mu z toho vlasy dúbkom rastú, že všetci sa s tým budú hrať, tak tie obľúbené sa schovajú. A je to úplne v pohode, že sa schovajú. Že cudzie deti sa nebudú hrať s mojím, ani s tým plíšačikom, s ktorým spím, sa nikto nebude hrať. A vyložia sa hračky, s ktorými sa všetky deti môžu hrať. A je to OK. Viete, ako som to spravil s tým legom? Tiež som musel tomu Matimu navrtať poličky, dokonca chcel dve poličky na to, aby si tam mohol vystavovať lego. A dal som mu ich tak, aby tie poličky boli dočiahnutelné iba z jeho postele. Perfektné riešenie. A úplne som na to pyšný, lebo keď príde nejaká návšteva k nám, a viete, čo je prvé, s čím sa chcú hrať? S legom lego na poličke, no jasné. A tlapková patrola, nejaké máme tam tie srandy, takže záleží, koľko má, aké sú staré tie deti. Ale keď sú staršie synovho veku 5-6, tak je to Lego. Mm-hmm. Ale prístup má k tomu iba on. A viete, čo je na tom najlepšie? Že to nebolo na schvál, že som to takto dal a je to iba ako výsledok toho celého. Skúsme to, že to bola vaša rodičovská intuícia. No, nikomu to nepovieme, dobre? Okay. Že to nebolo na schvál. Tak, ale je to naozaj o tom, že my sa tiež delíme o niektoré veci a dokážeme to. Na druhej strane si treba uvedomiť, že aj tie deti majú svoju podstatu, ktorá znamená, že k niektorým veciam mám vzťah, na niektorých veciach mi viac záleží. A keď mám malého súrodenca, ktorý 100% viem, že mi to za minútu hodí o zem, tak asi není fér, že mu to mám za každú cenu dať. A on mi to zničí. Že myslieť na to, že aj tie deti majú svoje majetky v tých hračkách, o ktoré sa nechcú deliť. Ja ešte bych chtěl se zeptat, jestli si myslíte, že akoby človek, že jo, má pořád potřeby sa jako zlepšovať, ale nakonec vlastne dělá jenom to, co je vůbec schopný. Jestli akoby má se trápit tím, že třeba nedělá vůbec to nejlepší, co může, ale že vlastne jako se snaží aspoň, no. Taký poselství pro moji ženu, daj tohle to tak. Jednoznačne. Aj pre moju, ahoj. Keď som písala knihy, tak som hľadala, že o čom to vlastne bude a prečo by som chcela tým rodičom niečo dať. My sme amatéri ako rodičia a na všetko ostatné, čo v živote robíte, potrebujete veľa škôl a veľa informácií. A to rodičovstvo je v podstate amatérizmus. Chceme to robiť najlepšie, ako vieme, ale nie všetci naozaj máme dobrú skúsenosť, ktorú používame z detstva, alebo opačne, že máme ju tak peknú, že ju chceme replikovať a chceme byť takí dobrí rodičia. Takže ja hovorím, že trošku sa riadiť tým, na druhej strane sem tam niečo prečítať, alebo teda načítať, čo by som mohol robiť lepšie, lebo je to strašne dôležitá úloha, ktorú v živote máme. Vychovať novú generáciu detí a naozaj nepoškodiť. Takže láska a príklad. Amen. Krásne.